Dobrý deň, prajem. Ďakujem za príležitosť hovoriť o takejto zaujímavej téme. Je to pre mňa o to cennejšie, že je to téma, ktorá ma osobne zaujíma, ktorá ma baví a je to téma, ktorej sa v kancelárii venujeme. Považujem aj za korektné a myslím si, že to tu nikto ani z mojich predrečníkov neskrýval. Je možno dobre povedať na začiatku, z akého pohľadu sa na tú dohodu pozeráme. Ja ako advokát, ako partner zahraničnej advokátskej kancelárie sa jednoznačne pozerám na tú tému z pohľadu našich klientov a z pohľadu toho, čo takáto dohoda môže priniesť pre tú právnickú obec, ale pre tú, keď to tak nazvem, komerčnú právnickú obec. Viem, že tu máme hostí, ktorí dneska sú tu ako zástupcovia štátu a je mi úplne jasné, že ten pohľad toho štátu môže byť trošku iný, ale myslím si, že práve rokovania o tom ISDS ukazujú, ako sa taký kompromis tvorí a myslím si, že keď je vôľa ten systém nejakým spôsobom revidovať, tak ten kompromis vie byť ešte stále akceptovateľný pre obidve strany, aj pre štát, aj pre podnikateľskú oblasť. Toto je pokrytie našej advokátskej kancelárie a ukazujem to kvôli tomu, aby možno bolo jasné, že ten problém, s ktorým sa budeme dneska zaoberať, a to je arbitráž, investičná arbitráž, je problém, ktorý je v Európe, vo veľa krajinách Európy v posledných rokoch veľký problém. A myslím si, že ešte zaujímavejšie bude zo štatistík, ktoré ukážem neskôr, že problém investičnej arbitráže sa ukázal byť problém hlavne bývalých východoeurópskych krajín, ktoré prijali začiatkom 90. rokov zmluvy o ochrane investícií ako znak toho, že sú otvorené pre zahraničné investície a ten vývoj, ktorý potom nasledoval, práve týmto krajinám dáva dneska takú, alebo necháva v týchto krajinách takú pachuť toho, či tými zmluvami o ochrane investícií sme si neuškodili viac, ako sme si pomohli. Ja hovorím na začiatku, môj názor je, že sme si s tým neuškodili. Ťažko sa dajú merať tie benefity a to, čo nás to stojí, ale myslím si, že až čas ukáže, že kam bude vlastne smerovať tá medzinárodná investičná arbitráž. Čo je vlastne to ISDS? Ako hovorila aj kolegyňa Adamová, pre tých, ktorí nie ste právnici, treba rozlíšiť hmotné právo a procesné právo. Hmotné právo je niečo, čo nám garantuje nejaké práva a prikazuje nám nejaké povinnosti a procesné právo je to, ako v prípade porušenia tých práv si tieto práva budeme uplatňovať. Keď si zoberieme klasické investičné alebo zmluvy o ochrane investícií, tak v sebe zahŕňajú minimálne odkazom obidve tie časti. Tá časť hmotného práva je v tých investičných alebo zmluvách o ochrane investícií riešená nejakými základnými právami, ktoré sú investorovi garantované v krajine druhého členského štátu, lebo sú to samozrejme bilaterálne zmluvy o ochrane investícií, sú zmluvy medzi dvoma štátmi. A čo sa týka toho procesného hľadiska, väčšina alebo všetky tieto dohody obsahujú proces, ako prípadný spor možno riešiť. Tá potreba mať nejaký mechanizmus, ako prípadný spor riešiť, sa vyvinula historicky a ja si preto dovolím, možno vás tým trošku budem nudiť, ale taký úplne krátky exkurs do tej histórie, lebo si myslím, že je dôležité vedieť, ako sa vlastne ten mechanizmus riešenia sporov medzi štátom a investorom vyvinul, aby sme vedeli, čo môže nastať, ak takýto mechanizmus ako taký zrušíme, alebo ako náhle by sme proti takémuto mechanizmu sa postavili. Keď si zoberieme, že tie prvé snahy vytvárať nejaké dohody, ktoré sa v tom čase volali hlavne dohody o podpore obchodu, začali v Spojených štátoch niekedy v 18. storočí. Boli to dohody, kde Spojené štáty uzatvárali so svojimi obchodnými partnermi dohody o podpore obchodu, kde bolo garantované v nejakej minimálnej miere ochrana majetku osôb, ktoré robia ten obchod v inom členskom štáte. To je tá koloniálna éra. Tam
tam bol riešený problém, ktorý mohol nastať medzi americkým obchodníkom, ktorý išiel kupovať do Latinskej Ameriky drevo. Ten problém bol riešený tak, že ak tá dohoda o tom obchode, ktorá bola uzavretá medzi Spojenými štátmi a nejakou latinskoamerickou krajinou, obsahujúca to hmotné právo, keď to tak nazvem, nejaké tie práva, ktoré sa tomu americkému obchodníkovi v tej Latinskej Amerike alebo v tej Kolumbii priznávali, ak to bolo porušené, tak jediné, čo zostávalo v tej koloniálnej ére bolo, aby sa ten obchodník obrátil na svoj štát a požiadal svoj štát, aby na úrovni štátov, na diplomatickej úrovni riešil jeho súkromný problém. To, že mu niekto nejakým spôsobom zobral fabriku alebo zobral mu náklad dreva, ktorý tam v tej Kolumbii mal. Problém toho sa samozrejme ukázal to, že tie štáty nemali chuť sa tak silno angažovať za obchodné záujmy svojich investorov, lebo často to malo za následok zhoršenie tých bilaterálnych vzťahov medzi tými štátmi a preto tie štáty sami začali ako keby tlačiť na to, že bolo by dobré nájsť mechanizmus, kde sa oslobodíme od toho, že to riešime na tej úrovni ako keby medzi dvoma štátmi a dáme to na úroveň, kde to bude klasický spor, ktorý bude rozhodovať nejaký nezávislý orgán. A v tej postkoloniálnej ére, a možno, aby ste vedeli, ja tú koloniálnu éru beriem tak do konca druhej svetovej vojny, tá bola charakterizovaná práve tým, čo som hovoril, že sa tie spory riešili len medzi štátmi. V tej postkoloniálnej ére sa zavádza nejaký mechanizmus toho riešenia pred nejakým súkromným, viac či menej súkromným orgánom, ktorý môžeme považovať za zárodok toho rozhodcovského konania, ktoré dneska je charakteristické pre ten investment dispute settlement. V tej postkoloniálnej ére od druhej svetovej vojny do 90. rokov je charakteristické to, že vznikol tu nejaký socialistický blok, ktorý považoval za absolútne fundamentálne právo štátu vyvlastňovať. Dokonca vzhľadom na počet hlasov, ktoré mali v tom čase socialistické krajiny, sa podarilo na úrovni OSN presadiť medzinárodné dohody, ktoré ako keby dovolovali vyvlastňovanie majetku iných investorov, zahraničných investorov, bez toho, aby riešili problémy kompenzácie. A na to bola reakcia tá, a teraz prichádzame k tomu, že kde vznikli vlastne tie zmluvy o ochrane investícií, na to bola reakcia tá, že rozvinuté západoeurópske krajiny, Nemecko bola prvá krajina, ktorá uzavrela ten Bilateral Investment Treaty, hľadali protiváhu k tomu, že vlastne znárodňovať bez náhrady je dovolené a začali uzatvárať so štátmi zmluvy, ktoré hovorili, aké sú podmienky na znárodnenie a hlavne všetci vieme, že hlavný problém každého bol, aká je tá náhrada, ktorá sa bude za to znárodnenie platiť. Takže prvé zmluvy o ochrane investícií sú zo 60. rokov a možno zaujímavé vedieť, že z tých 2500 zmluv, ktoré sú dneska o ochrane investícií, vzniklo do 90. rokov, to znamená do konca tej postkoloniálnej éry, možno 400. Tých 2100 zmluv vzniklo až po rozpade toho bipolárneho sveta a po liberalizácii a po otvorení vlastne sveta trhovej ekonomiky. Tá globálna éra, už som načrtol, je charakterizovaná tým, že a možno to je tiež zaujímavé, lebo z toho môžeme vidieť, kam sa dneska v rámci TTIP smeruje. V tej globálnej ére bolo jednoznačne, že rozvinuté krajiny predkladali bilaterálnu zmluvu o ochrane investícií menej rozvinutým krajinám a diktovali im ako keby podmienky a povedali im, ak chceš naše investície, tak podpíšeš takúto zmluvu. O tej zmluve sa nerokovalo, v tej zmluve boli podmienky, ktoré chránili toho exportéra tej investície. A na druhej strane boli, dá sa povedať, možno trošku nevýhodnejšie pre toho, kto tú investíciu získaval. Čo je možno zaujímavé si uvedomiť, že v posledných rokoch, a vidieť to pekne aj na Spojených štátoch a napríklad na Číne, Čína bola krajina, ktorá uzatvárala tieto zmluvy o ochrane investícií takým spôsobom, že viacej bola protekcionistická, to znamená, snažila sa v týchto dohodách mať čo najmenej povinností voči zahraničnému investorovi. Ale keď Čína začala
exportovať investície, tak prehodnotila to svoje stanovisko a teraz modelový zákon čínsky o ochrane investícií sa začína podobať tomu, ktoré mali USA v 90. rokoch a naopak, modelový zákon o ochrane investícií alebo modelová zmluva medzinárodná ochrana investícií USA z 90. rokov sa teraz začína podobať tej čínskej, lebo USA už sú není len ten exportér tých investícií, ale sú aj tí, kde veľa tých investícií hlavne z Ázie smeruje a kde tí investori si môžu nejaké práva v USA začať uplatňovať. Čiže USA sa akoby sťahuje z tej línie, ktorá bola podľa mňa 100% reakcia na tú kritiku investičnej arbitráže, ktorá tu doteraz bola. Čiže veľmi pozitívne hodnotím, že Európska únia sa snaží ten systém tej investičnej arbitráže reformovať práve v tejto veľmi dôležitej dohode a reformovať ho tak, aby tá investičná arbitráž ako taká nezanikla, aby bola zachovaná naďalej, ale aby sa odstránili možno tie disproporcie, ktoré sa v minulosti ukázali, že tá investičná arbitráž vie vyvolať. Čiže právo štátu regulovať bude garantované, budú explicitne popísané výnimky, v ktorých prípadoch, keď štát schváli nejaký zákon, sa to nemôže považovať za nepriame vyvlastnenie. Právo chrániť verejný záujem, to s tým samozrejme veľmi súvisí. Ešte to právo štátu regulovať súvisí aj s tým, že nebude nikdy možné, aby v investičnej arbitráži, to ale nie je dneska možné, vám rozhodcovia uložili, aby ste nejaký právny predpis zrušili. Akurát môže, a môžeme sa o tom rozprávať, ak chcete, aj o prípadoch Slovenska s Achmeou, môžeme sa rozprávať o aktuálnom prípade s tým Eurogázom, ktoré asi Slovensko bude čeliť, že sú snahy v arbitráži ako keby nútiť štát, aby sa nejako choval. Ale arbitráž nikdy nepripúšťala, aby ten rozhodcovský súd, ten štát vyslovene zaviazal, aby sa nejako choval. Vždy to končí na peniazoch a na kompenzácii. Ale Európska únia to chce ešte raz ako keby potvrdiť, že neexistuje možnosť, a toho sa možno aj veľa ľudí, odporcov tohoto mechanizmu bálo, že v arbitráži nejakí arbitri povedia, že slovenský parlament nemôže schváliť takýto zákon. Môže, bude vždy len otázka, že si musí potom tie konsekvencie ustáť a hovorím, ak to bude z verejného záujmu, tak už sa to nebude považovať za vyvlastnenie, čiže ako keby konsekvencie finančné by tam už nemali byť žiadne. Spravodlivé zaobchádzanie, tým je myslené hlavne to, aby riziko zneužitia systému, aby sa vyhlo situáciám, kde investori úmyselne tak si budovali svoje štruktúry, aby mali výhodu najvýhodnejšej bilaterálnej zmluvy o ochrane investícií. Čo sa dialo je, zase aj Slovensko to zažilo, myslím si, že tam sa aj úspešne ubránilo, že často sa stane, že Holandsko je veľmi populárne, pretože má veľa zmluv o ochrane investícií. A preto podnikatelia z celého sveta, keď idú do Európy si, ale aj z iných dôvodov, aj z daňových, aj právny rámec, aj čokoľvek iné, ale aj z dôvodov týchto bilaterálnych zmluv, si založia dcerskú spoločnosť v Holandsku a tá holandská spoločnosť potom zakladá jednotlivé pobočky po Európe. Snaha je, aby keď takéto niečo sa udeje, aby išlo o dcerskú spoločnosť, ktorá je založená v inom štáte, ako je štát toho investora z nejakého logického ekonomického dôvodu. Čiže nemalo by sa stať to, aby ste mohli robiť tzv. Ten forum shopping, že si založíte spoločnosť tam, kde vám to v budúcnosti umožní najlepšie vedenie sporov. Transparentnosť konania. Európska únia sa snaží, aby tie investičné spory boli transparentnejšie, to znamená, bude nejaké pravidlo, že sa budú zverejňovať jednotlivé dokumenty, ktoré sú v tom rozsudcovskom konaní predkladané. Prípadne sa budú aj zverejňovať tie pojednávania, keď to tak nazvem. Zaujatosť rozhodcov by sa mala riešiť tým, že by mali nejaký zoznam rozhodcov, ktorí budú ako keby schválení obidoma stranami, to znamená, nemalo by sa stať, že jedna strana menuje rozhodcu, ktorý pre druhú stranu je neakceptovateľný, aj keď ani toto podľa mňa nebol nikdy taký problém, lebo vždy sa dá namietať zaujatosť tých rozhodcov, ale budíš, keď toto prispieje k tomu, aby to bolo priechodné, tak je to kompromis, ktorý treba urobiť. Spoločná interpretácia pravidiel. Európska únia a Amerika sa predbežne dohodli na tom, že štáty budú môcť interpretovať niektoré pravidlá o ochrane investícií, aby tým rozhodcom nedávali takú voľnosť do toho interpretovať veci, ktoré tam pôvodne tie štáty pri uzatváraní tej dohody vôbec nepredstavovali. To zase pekne ukazuje to, čo som hovoril, že aj USA už má dneska záujem, aby sa tie dohody neinterpretovali široko alebo absolútne bezbreho, lebo sa im to môže vrátiť, lebo
keď sa raz niečo interpretuje nejakým spôsobom, tak aj keď sme hovorili, že v investičnej arbitráži nemáte systém precedensov, to znamená, jedno rozhodnutie není záväzné pre ďalší rozhodcovský súd, ktorý o podobnej veci rozhoduje, má nejakú takú prirodzenú autoritu a môže sa stať, že ak v jednom prípade urobíte niečo, čo vám v tom prípade veľmi pomôže, takže vám to v ďalších prípadoch zase vie poškodiť. A mechanizmus kontroly správnosti, to je asi z môjho pohľadu najpálčivejšia téma. Zvažuje sa o zavedení nejakého mechanizmu, ja to nechcem povedať, že odvolací, lebo v rozsudcovských konaniach by principiálne nemala byť odvolacia inštitúcia, alebo odvolací možnosť odvolania. Ale ak si pozriete to ICC, ktorý je rozhodcovský súd s veľkou tradíciou, má takzvané skrutiny, to znamená, že predtým, než sa rozhodcovský nález doručuje stranám, ešte si ho niekto v tej inštitúcii pozrie. Alebo zvažovalo sa aj o tom, aj dokonca ten ICSID, to znamená ten Washingtonský centrum pre rozhodovanie sporov, má možnosť ako anulovať rozhodnutia, ktoré boli zjavne porušením vydané v rámci nejakého porušenia tých procesných predpisov. Mechanizmus kontroly správnosti, ja som videl rôzne návrhy, neviem, čo sa do tej dohody dostane. Asi kompromis by mohol byť ten, že bude daná pravdepodobne možnosť či už nejakému samostatnému tribunálu alebo nejakej skupine rozhodcov, aby tie nálezy na základe tej dohody mohli preskúmať. No ja nechcem povedať, že je to odvolanie, lebo to odvolanie by bolo podľa mňa katastrofa pre celú arbitráž, ale je to kompromis, ktorý sa asi urobí pre hlavne Európsku úniu a bude tam ešte jedna úroveň preskúmavania tých rozhodcovských nálezov. Ja som to veľmi možno chaoticky vám porozprával, ale boli to také myšlienky, ktoré ma napadli a budem rád, ak sa dozviem možno váš pohľad na vec a ak vás niečo k tomu zaujíma, aj s kolegami určite sa potešíme otázkami. Ďakujem veľmi pekne.